Keď sa niekam balíte, ako dlho vám to trvá? Krátko. Ja som rýchlo zbalený. Na nič nezabudnete? Nie. Beriete veľa vecí? Nie. Keď sa balíte niekam, ako dlho vám to trvá? Mne 5 minút, ženám hodina. A keďže vám to tak krátko trvá, tak beriete málo veci? Alebo čím to je? No tak dosť berieme, keď ideme dlhšie. Dosť. Však záleží od situácie, no od koľko. Koľko ideme, na koľko, alebo ako. Tak sa berie aj viac, pravda. Aj zabudnete niekedy niečo? Opravda, pravda. Niekedy, hej, stane sa. Keď sa niekam balíte, ako dlho vám to trvá? Čo ja viem, koľko to tak môže trvať? Hodinu, dve? Asi tak. Pripravujete sa vopred, alebo si to necháte aj na... Aj vopred zvyknem, hej. Na poslednú chvíľu nemám rada na poslednú chvíľu veci, nemám to rada. Beriete si veľa veci? No, nie. Tak čo ozaj potrebujem, to najnutnejšie. Pripojím sa tam niečo kúpiť, keď sa dá. Za to leží, kde idete, no. Aj sa stane, že si niečo dôležité zabudnete? Vždy sa niečo zabudne. To, aj keď si napíšete na papírik, aj tak si to zabudnete určite. Určite zabudnete. Ako dlho vám trvá, kým sa pobalíte, keď idete niekam cestovať? Keď idem niekam, pre mňa je to záležitosť 5 minút. Aj keď potrebujete zobrať viac vecí, že idete na dlhšie? Ja sa dokážem veľmi rýchlo zbaliť, takže ja nemám problém. A nič nezabudnete? Ja som nenáročný. A tým pádom, keď aj niečo zabudnem, tak mi to nechýba. A keď je to nejaká podstatná vec? Čo je podstatná vec? Neviem, čo ty myslíš. Napríklad nabíjačka na telefón? Tak keď ja niekde idem, tak sa snažím vyhnúť takýmto veciam. Nevadí mi to, že ma neotravujú ľudia. Telefón v dnešnej dobe nie je až taký podstatný. Keď sa niekam balíte, tak ako dlho vám to trvá? Chvíľku mi to trvá. Veľa mi to netrvá. Beriete si veľa vecí? No toto, čo mám tu so sebou, zoberiem si domov vyprať. Všetko tie veci. Nestane sa vám, že si niečo zabudnete? No, občas sa mi to stane. Čo napríklad ste si zabudli? Nabíjačku som zabudol z notebooku. To akurát to bolo všetko. Veľmi rýchlo sa dokážem zbaliť. Aj rodinu. A nič si nezabudnete? Väčšinou nie. A berávate veľa vecí, alebo len tak pomenej? Veľa. Keď sa balíte na nejakú dovolenku, tak ako dlho vám to trvá? Aj pol hodinu. Takže si to nenechávate na poslednú chvíľu? Niekedy áno. Ako kedy. A beriete si veľa vecí, alebo len tak menej? Radšej viac, ako keby som mala niečo zabudnúť. Takže sa vám nestáva, že niečo zabudnete? Nie. Nie, mám zoznam. No a to je záľudná otázka. Ťažko povedať. Dlho vám to trvá? Alebo? Na krátke obdobia som už zvyknutá, zbalím veľmi rýchle, na dlhé, neviem, ako kedy, podľa okolností, to je ťažko na toto odpovedať. A stane sa vám aj, že si niečo zabudnete? Málo kedy, väčšinou nie. Veľa vecí si beriete, či tak skromnejšie? Snažím sa tak prakticky, aby som mala všetko, čo potrebujem, aby som nejak mi nechybalo a tak nejak to ako zohľadí, pardon, aby to bolo dobré. Tak ako normálne prakticky, ako praktická žena. Keď sa balíte niekde, napríklad na dovolenku, ako dlho vám to trvá? Pol hodinka, hodina, zhruba asi taký čas. Takže si to nechávate skôr na poslednú chvíľu? Tak. Presne predtým, pár hodín. Aj si niekedy niečo zabudnete? Také mi drobnosti možno snáď. Väčšinou tak zhruba sa snažím systematicky baliť od spodu do povrch, takže väčšinou mám všetko. Keď sa balíte niekam, napríklad na tú dovolenku, tak ako dlho vám to trvá? Čo ja viem, 2 dni. Takže už tak vopred sa začnete baliť? Jasné, aby som ešte zistil, že či mi niečo chýba alebo nie. A beriete si veľa vecí, či len tak skromne? Dosť veľa vecí. A stane sa vám niekedy, že si aj niečo zabudnete? Tak to je jasné, asi každému sa to stane. Keď sa niekam balíte, tak ako dlho vám to trvá? Ja neviem, koľko mi to trvá, podľa toho, čo chcem zobrať. Ste taká, že musíte sa už dosť vopred baliť, alebo? Nie. Ja si to chytro zbalím, čo potrebujem. Stáva sa vám niekedy, že aj zabudnete niečo? No tak to sa stane, to je normálne.
Keď sa balíš niekde, napríklad na nejakú dovolenku, tak ako dlho ti to trvá? Alebo ťa balí maminka? Ja sa balím a trvá mi to nejakú pol hodinu. Takže nie veľa? Nie. Nikdy si nič nezabudneš? No, raz som si zabudla okuliare. Oni ti chýbali potom veľmi? Áno. Keď sa niekam balíš, tak ti to dlho trvá? No dosť. Koľko asi tak vopred sa musíš pobaliť? Čo je nejakú 3/4 hodinu. Tak, no tak dáko. A veľa vecí si vždy berieš? To ani nie. No, tak len jesť, piť a tak. A stane sa ti niekedy, že si aj niečo zabudneš? No, určite. Dakedy.